Minikárový šport na Slovensku zdá sa zažíva vzostup. Pribúdajú jazdci, ale aj organizátori, čoho dôkazom je po minuloročnej premiére tohtoročné tretie kolo seriálu, konajúce sa pod názvom Druhé Minikári Prešov. Viac o novinkách nám povedal predseda komisie Minikár Slovenskej asociácie motoristického športu. Naozaj sa nám dvíha popularita nášho športu. Pribudlo minimálne 10 nových jazdcov a stále sú veľmi pozitívne ohlasy na tento šport. Rodičia volajú a chcú deti k nášmu športu prihlásiť. Čo ma veľmi teší, je, že sa nám ozývajú aj organizátori, ktorí majú záujem pre náš šport vytvárať tieto podujatia. V sezóne 25 máme naplánovaných už 10 podujatí, na ktorých si naše deti a jazdci môžu zmerať síly a veľmi sa tešíme z tejto popularite a podpore rôznych či už sponzorov alebo organizátorov. Organizátor sa pochlapil a pre účastníkov pripravil oproti minulému roku dlhšiu trať merajúcu 1200 metrov, pričom pribudol aj jeden nový bojkový úsek. Skôr ako sa dostaneme ku konečným výsledkom, zaujímalo nás, čo priťahuje najmladších účastníkov k minikáram a čo ich na tomto športe baví. Super si tu jazdím a teším sa, keď dostanem ešte veľký pohár. Najviac sa mi páči, ak môžeme pretekať. Moje prvé preteky som si veľmi užila a boli super. Najviac ma baví na tom športe, hlavne toto trať a pomaly aj trošku aj rýchlosť. Víťazka ženského pohára Alexandra Čarná ďalším dievčatám a chlapcom, ktorí by sa chceli zapojiť do minikárového športu, odkazuje. Že idú do toho, je to sranda a budú z toho mať veľmi veľa skúseností. Ak sa pozrieme na jednotlivé triedy, tak v rámci majstrovstiev Slovenska v minikárach v triede M1 zvíťazil Tomáš Piroha. Jazdím 3 roky a chcem to ešte dať, aby som bol celkovo prvý. Bol dobrý, ale tie bojky mi trošku nevyhovovali. Druhé miesto v jednotke bral Peter Brostl a tretie Michal Čarný. Medzi M2-kármi zvíťazil Peter Danielis pred Kristínou Kubovou a Tomášom Dubovcom. V triede M3 bol najrýchlejším jazdcom Matej Oberta. Dneska to bolo veľmi dobre sa mi jazdilo, lebo trať veľmi držala. Druhý najrýchlejší čas dosiahol Šimon Olejník a tretí Alexandra Čarná. Aj triedu M4 vyhral Oberta, v tomto prípade Michal. Veľmi pekná trať, krásne drží, aj krásne prostredie. Sice je tu druhý rok, počasie až tak nevyšlo ten prvý deň, ale ináč všetko veľmi krásne. Z druhého miesta sa tešila Michaela Malá. V triede M5 dominoval Peter Červinka. Krásna krajina, akože nádherné prostredie. Som tu prvýkrát, minulý rok som nebol, lebo sme mali malé bábätko, ale už to zvládla, tak výborný pretek, krásna trať, dlhá, rýchla a veľmi som bol spokojný dneska. Za jeho chrbtom skončil na druhom mieste Ondrej Kuba a na treťom Richard Varga. Spokojnosť s podujatím Druhé Minikári Prešov vyjadril aj organizátor Tomáš Konečný. S organizáciou myslím si, že tento rok môžeme byť spokojní po minuloročných skúsenostiach. Sme vylepšili tie detaily, ktoré nám minule chýbali. A dnes bolo veľmi pekné počasie, mali sme 36 štartujúcich, všetci zdarne došli do cieľa a myslím, že ohlasy sú dobré. Oproti minulému roku sme predĺžili trať a ja verím tomu, že všetci budú spokojní a že na budúci rok ešte to podujatie posunieme o trošku vyššie, aby sme tú úroveň pre deti stále zvyšovali. S minikárami sa stretneme opäť na niektorom z ďalších podujatí. Zatiaľ dovidenia. Disciplína minikári sa v rámci svojho tohtoročného 7. kola presunula do nového pôsobiska na Jankov Vršok. Organizátor BHV Sport po dlhých 20 rokoch pauzy oživil minikárové preteky práve na trati medzi Uhrovcom a Jankovým Vrškom. Trať s dĺžkou 1750 metrov spolu so 6 bojkovými úsekmi bola najdlhšou v rámci doterajších tohtoročných pretekov minikár. Samozrejme, tento fakt vniesol do radov jazdcov určité prekvapenie. Už podľa reakcií tých niektorých jazdcov, keď si ráno boli pozrieť tú trať, boli z toho takí trošku prekvapení a boli takí, by som povedal, možno, že až trošku opatrní, že ako do toho pôjdu, lebo mali obavu, že tá jazda bude nejako extrémne rýchla a nebezpečná, ale zistili, že vlastne nie je to nebezpečné, je to síce rýchle, ale je to stále v takej norme, že není to nejako také, že by sa museli toho báť vyslovene. Nám nedalo a začali sme spoločne s našou kamerou zisťovať, ako sa páči trať najmenším jazdcom. Páči sa mi to,
iba že ja veľmi nemám rada také dlhé trate, bo som ich ešte také dlhé nikdy v živote nemala, ale celkom sa mi to aj páči. Bolo to trochu pre mňa ľahké, myslel som si, že to bolo pre mňa, že som niečo zbúral, alebo som išiel zle. Každý ma točil a veľmi sa mi to páčilo. Veľmi sa mi to páči a išlo mi to dobre takže išlo veľmi to dobre a je to všetko v poriadku a všetky bojky som išiel čisto. Na motokárach takéto bežné ešte dlhšiu trať dávam, takže ja som na to v podstate aj zvyknutý. A páči sa ti, sú dobre rozložené tie bojkové úseky? Hej, ako 3 som ich zhodil, ale dobre sú akože rozložené a malé, akože sú to moc na seba uložené tie kým mohli by byť aj od seba. Som dal zlej na slalom aj setky na ďalšom bojkači, ale 2 som nechal čisté. Trať je dlhá a veľa bojkových úsekov a páči sa mi. Ako sme práve počuli, najmladší pretekári boli s traťou aj nástrahami viac menej spokojní. Ako videli novú trať starší, ostrielanejší pretekári. Ľahká je, ale dlhá. Veľmi. A vadí ti, že je dlhá? Nie, ani nie, ale dlhá je. Je moc veľa bojkových úsekov a je aj dlhá. A vadí to veľmi? Ne. Túto trať som teraz išiel prvýkrát, takže toto bola vlastne moja prvá jazda. A je to veľmi pekná a dlhá, ale hlavne aj rýchla trať. Na trati je dosť chytákov, ale však na prehliadke sme si ich pozreli dosť, no tak ich poznáme. No, dobrá je. Dobre sa jazdí a je docela dlhá. Tie bojkové úseky sú dobré? No, niektoré hej a niektoré sú také dlhšie, niektoré kratšie, niektoré pomalšie, rýchlejšie. No, trať vyzerá rýchlo, ale je strašne pomalá. A hlavne tie bojkače sú strašne pomalé. A vjazd do bojkačov je rýchly, ale keď moc pribrzdíte, tak vás to spomalí a stojí vás to čas. Je to dosť dlhé a náročné. Tiež ma to prekvapilo, že tento druhý tréning bol o niečo náročnejší ako ten prvý, ale verím, že keď sa to ešte zlepší, tak sa to zlepší. Rýchla a trošku sa aj šmíka. Bojkače sú fajn a mne sa to teda páči. Zdá sa, že nový organizátor všetkých pripravenou traťou v krásnom prírodnom prostredí zaujal. Nás zaujímalo, ako prebiehali prípravy. Môžem povedať, že boli ťažké, nakoľko sme takéto podujatie ešte nerobili samostatne. Čo sa týka toho nápadu, môžem povedať, že bol to viac menej taký spoločný nápad, aj keď možno trošku som ich musel na začiatku presvedčiť o tom, že proste som rozhodnutý, že takéto niečo chceme spraviť niečo pre deti. Takže tá myšlienka podarila sa. Organizáciu pretekov Minikár na Jankovom vršku podporila aj obec Zuhrovec v zastúpení starostky Zuzany Máčekovej a mesto Bánovce nad Bebravou v zastúpení primátora Roberta Gašparíka. Som veľmi rád, že BHV Šport tu obnovil istú tradíciu, ktorá tu bola pred viac ako 20 rokmi a každá aktivita, ktorá je spojená s deťmi, je myslím si, že prospešná, treba ju práve o to podporovať, pretože tí deti, keď sem prídu, tak majú nejaký zmysel, nejaké akcie, nejakú zmysluplnú činnosť, ktorú robia, ani neschodia na tých telefónoch, alebo tak, jak je to dneska zvykom na počítačoch. Takže každé takéto podujatie si myslím, že je dobre podporiť. Dostanú tiež isté návyky, nové kamarátstva vznikajú, takže ja za seba určite takéto akcie vždy rád podporím a aj teda na takéto podujatia vždy rád prídem. Minikári Jankov vršok to však neboli len samotné preteky. Organizátor BHV Sport pre prítomných pripravil aj prekvapenia v podobe skákacích hradov, maľovanie na tvár či maskotov, postavičky z rozprávkového seriálu Labkova patrola. Samotnou kapitolou bola súťaž pre deti, ktoré ešte nikdy neprišli do styku s minikárov. Teraz si tu aj s pomocou rodičov mohli túto disciplínu aspoň na krátkej trati vyskúšať. V rámci náboru detí do športových klubov sme si pre deti vymysleli akciu, aby sa mohli zviesť na minikáre. Veľmi radi ich privítame, ak sa sú do toho zapojiť tiež. Veríme, že aj nábor, ktorý pripravil organizátor Minikár na Jankovom vršku, doplní minikáristov o ďalších nových jazdcov a o rok sa spolu s ostatnými zapoja do súbojov o majstrovské body. Minikárový šport sa na Slovensku teší veľkej obľúbe. Historicky známy, veľmi radi tu chodia ľudia z Moravy, z Českej republiky, zo Slovenska. Už po štvrtýkrát sa v tejto sezóne stretli títo nadšenci v Gelnici. Radi, že toľko ľudí došlo závodiť.
Minikári Gelnica. V 90. rokoch a začiatkom nového tisícročia pojem medzi vyznávačmi tohto jediného bezmotorového športu, patriaceho pod Slovenskú asociáciu motoristického športu. Kedy a ako sa začali konať prvé preteky minikár v Gelnici v časti Turzov a aké to malo pokračovanie, nám povedal Vlado Palko, jeden z autorov myšlienky usporiadať preteky minikár práve na tunajšej trati. História pretekov minikár tu v Gelnici na Turzove siaha niekde do konca minulého storočia 90. rokov. Myslím, že začali sme tu niekedy v 96. alebo 7. Absolvovali sme 16 ročníkov, minimálne 16 ročníkov. Potom naše potomstvo dorastlo, začali sa venovať vyššej forme motorizmu. No a teraz, posledné 4 roky, Peťo Danielis prevzal žezlo a vlastne pokračuje v tradícii pretekov tu na Gelnici. Keď si dobre spomínam, tak Rišo Gonda, jeden z našich veľmi vynikajúcich pretekárov vo vyšších disciplínach, začínal práve tu na Gelnici, alebo nie, že začínal, zúčastňoval sa tých pretekov aj na Gelnici a bol veľmi veľkým konkurentom treba s mojím synom Marošovi, Mirkovi a tak ďalej, ktorí samozrejme takisto nejakou formou pokračujú v motoristickom športe, sú aktívni a učia ďalších mladých jazdcov na Technickej univerzite. Vlado Palko spomínal dnes už jedného z najlepších slovenských okruhových jazdcov Richarda Gondu, ale aj svojich synov Maroša a Míra Palkovcov. A práve prvý menovaný z Palkovcov sa na pretekoch v Gelnici aj osobne zúčastnil. Nejazdil, ale spomínal. Určite ma napadá ako prvé také legendárne súboje s Rišom Gondom, keď sme sa tu ako deti naháňali a bojovali o víťazstva. No a v dnešnej dobe už aktívne nejazdíme, ale minikárový šport máme stále v srdci a vlastne podporujeme to tým, že sa momentálne venujeme výrobám týchto minikár a podporujeme nové mladé talenty, aby mohli mať také zážitky ako aj my. Jedno z najkrajších období v mojej kariére je spomínanie na tie minikárové detské časy, ktoré okrem toho, že mi pomohli vybudovať si veľmi veľa toho pretekárskeho, povedzme, citu k pneumatikám, k rýchlosti, k ideálnej stope a proste to, čo tie minikári ponúkajú, tak to boli nádherné spomienky, kamarátstva, ktoré trvajú dodnes a súperenie je veľmi tesné, každý jeden rok, napríklad s Marošom. Veľmi sa teším, že v dnešnej dobe spolupracujeme naďalej, či už je to na báze podpory minikára a toho športu ďalej, alebo tu napríklad v týme Schenker Motorsport, kde momentálne pôsobím jazdecký alebo ako coach. A takisto Maroš, ktorý sa venuje tým technikáliám práce na aute, inžinierskej práci. Takže minikári opäť raz vytvorili niečo, čo trvá veľmi dlho a sme za to všetci veľmi radi. Za organizáciou novodobých pretekov minikár stojí v tomto období Peter Danielis. Ako on vidí aktuálnu situáciu s minikárovými pretekmi v Gelnici? Tieto preteky sa v 90. rokoch tu nakonali, boli to tradičné preteky, tak my sme si povedali, že chceme obnoviť túto tradíciu a vrátiť tu do Turzova opäť tieto preteky minikár, ktoré sú podľa mňa perfektné. Je to akcia pre deti. Takže sa nám to podarilo a už vlastne 4. ročník po tej obnove pretekov to teda dúfam, že budeme organizovať aj naďalej. Medzi najmladšími účastníkmi pretekov v kategórii M1 bol najrýchlejším jazdcom Peter Brostl mladší. Sa mi dobre jazdilo, som na štarte vypraskla hadička, tak mi opravili ju, mám nové brzdy a som išiel rýchlo. Ako by zhodnotila tunajšiu trať víťazka kategórie M2 Nina Nováková? No, takže podľa mňa je dobrá, dá sa na nej fajne zajazdiť, aj keď niektoré bojkače treba tam dosť spomaliť. Trať mi veľmi dobre sadla, čo som prekvapená a šťastná a dostala som sa tak pod 2 minúty. Šimonovi Olejníkovi, víťazovi kategórie M3, sa rovnako gelnická trať pozdávala. Trať bola super postavená, jazdilo sa mi super, po čase vyšlo a došiel som bez žiadnych vážnych technických problémov, takže tento deň bol super. Michal Oberta patrí už medzi starších a vyjazdených jazdcov, čo dokazoval aj v Gelnici, kde vyhral kategóriu M4. Dnešné preteky sa mi veľmi páčili v rámci lokality, trate, bojkačov, všetko by som povedal, že pekné. Kategóriu M5, do ktorej patria v podstate už všetci dospeláci, ovládol Juraj Oberta. Organizácia, povedal by som, že výborná, tam nemám čo vytknúť.
Tráť je jedna z tých našich unikátnych, tým vlastne, že je jedna z tých aj najdlhších, väčšinou máme 3 bojkače, tu bolo až 5, takže rovnako aj tráť, musím povedať, že hodne dobrá. Na začiatku sme spomínali, že organizácie pretekov sa zhostil v posledných 4 rokoch Peter Danielis so svojím tímom. Ako je spokojný s práve ukončenými pretekmi v tomto roku? Dnes sa úspešne uskutočnili predposledné preteky sezóny, minikári Gelnica. Preteky prebehli za krásneho počasia, za veľmi peknej účasti, bez akýchkoľvek problémov, takže ako organizátor som nadmierne spokojný. Posledné kolo majstrovstiev Slovenska v minikárach 2025 sa bude konať priamo pod Spišským hradom počas predposledného septembrového víkendu a my tam s našou kamerou určite nebudeme chýbať. Záverečné podujatie majstrovstiev Slovenska v minikárach 2025 sa konalo na novej trati, ktorá leží priamo pod Spišským hradom. Jej dĺžka patrila v rámci seriálu medzi kratšie, keďže merala iba 550 metrov a boli na nej iba 3 bojkové úseky. Napriek tomu si ju jazdci pochvaľovali. Ako k tomuto novému podujatiu prišlo, sme zisťovali organizátora Tomáša Cicáka. Pochádzam stade, vlastne zo Žehry a ten Spišský hrad je taká ikona od detstva a milujem minikáry, auta, čiže myšlienka, prečo neusporiadať to podujatie takto, že pod Spišským hradom. Samozrejme, nová trať so sebou prináša vždy nové výzvy, ale aj nové pocity a tie nám prezradili priamo jazdci. Bola dobrá, ale niekedy som mal ešte horší čas. Pre mňa bola dobrá, rýchla a ešte sa mi dobre jazdilo. Trať bola dobre postavená aj rýchla, ale točilo sa tam, ale bola v pohode. Po Spišským hradom je to dobré, len toto zatačka mi vadila, lebo sme sa museli vyniesť na tých gumy a potom sme museli toto robiť šmyky. Celkom dobre, ako na začiatku sa tak troška šmýkala, lebo bola troška hmla, ale potom to zaschlo a bol dobrý asfalt. Poďme však naspäť k pretekom. V nich v triede M1 sa z víťazstva pod Spišským hradom tešil Michal Čarný. Druhé miesto patrilo Petrovi Brostlovi. Pekne som jazdil, trošku som v prvom kole ostrej, vlastne v druhej som mal v treťom bojkači šmík a ešte som išiel rýchlo a pekne. Trojicu najrýchlejších doplnil v triede M1 Tomáš Piroha. Dobre sa mi jazdilo, lebo som prvý a druhý. Aj v triede M2 jazdil Piroha, v tomto prípade však Michal, ktorý si odviezol aj víťazstvo. Dneska to bolo rýchle a som rád, že som tu bol. Body za druhé miesto vybojoval Peter Danielis a za tretie Simona Petríková. Triedu M3 ovládol Matej Oberta. Trať bola veľmi dobrá, aj sa moc nešmykalo, ale som si myslel, že to bude celý deň mokrá trať, ale vôbec nebola, bola iba ráno a vtedy sa tiež moc nešmykalo. Na druhom mieste dojazdil Šimon Olejník a na treťom Alexandra Čarná. V triede M4 sme sledovali veľmi tesný súboj, z ktorého iba o 69 000 sekundy lepšie vyšiel Filip Matúš. Druhé miesto bral Michal Oberta. Tak dneska sa mi jazdilo veľmi dobre. Sa trošku šmykalo, ale to nerobilo veľký problém. Ráno bola trošku hmla, takže nižšia viditeľnosť, ale nerobilo to veľký problém. Trať by som povedal, že je veľmi pekná. Medzi najstaršími pretekármi v triede M5 bral víťazstvo Daniel Baďura pred Jurajom Obertom a Martinom Mládekom. Posledné kolo slovenského šampionátu pod Spišským hradom sa vydarilo, z čoho mal úprimnú radosť aj organizátor Tomáš Cicák. Podujatie hodnotím ako veľmi dobré. Vyšlo nám počasie, zaobišlo sa to bez úrazov, bez nejakých veľkých komplikácií. Aká bola sezóna 2025, zhodnotil predseda minikárovej komisie Slovenskej asociácie motoristického športu Rastislav Petrík. Túto sezónu hodnotím veľmi pozitívne, pribúdajú nám noví organizátori, veľmi atraktívni, ako aj sme videli dneska na dnešnom podujatí pod Spišským hradom. Takisto nám pribudli ďalší traja úplne noví organizátori na úplne nových miestach, čomu sa veľmi teším, pretože môžeme týmto pádom vytvárať priestor pre naše deti, ktoré sa tu môžu realizovať. Celkovo táto sezóna dopadla veľmi pozitívne, nemali sme žiadne mimoriadne situácie, čo som veľmi rád, pribúdajú nám noví jazdci, záujem o náš šport,
rastie. Touto cestou sa chcem veľmi pekne poďakovať všetkým nadšencom, organizátorom, rodičom, ktorí majú tú trpezlivosť venovať sa svojim deťom. Obrovská vďaka je aj pre Slovenskú asociáciu motoristického športu, ktorá nám veľmi výrazne pomáha či už v technickom, materiálnom alebo finančnom zabezpečení a veľmi dbá na to, aby práve tieto detské a juniorské kategórie, ktorú ja nazývam prípravka motošportu, naďalej mohli prosperovať a pripravovali sme deti pre veľký motošport. Na nám už nezostáva nič iné, iba sa tešiť na sezónu 2026, v ktorej sa s minikáristami stretneme opäť.